Počuli ste už o vizuálnej technike učenia? Možno ste si všimli, že niektoré deti sa učia písmenká ľahko a rýchlo. Iné na to potrebujú zase oveľa viacej času. Nie je to o tom, že by boli menej šikovné, ale potrebujú ísť na to trocha inak. Deti sa neučia len očami, učia sa pohybom, dotykom, zážitkom a keď sa spojí viac zmyslov naraz, zapamätajú si oveľa viac a rýchlejšie. Preto vznikli pomôcky trocha inak. Dieťa si písmeno nepamätá naspamäť, ale ho aj zažije. Vidí ho, dotkne sa ho a spojí si ho s obrázkom. Dieťa môže sledovať tvar písmena aj prstom. Spája ho s obrázkom, to znamená, že napríklad písmenko A nie je iba znak, ale konkrétna predstava. A to je presne vizuálna technika učenia, ktorá zapája viac zmyslov naraz. Tu sa buduje zároveň aj svalová pamäť, zlepšuje zapamätanie, zlepšuje sústredenie a deti majú menej odporu k učeniu. Abecedu trochu inak preto odporúča aj Ministerstvo školstva ako plnohodnotnú didaktickú pomôcku.